Vybrať to správne krmivo pre psa, no to je niekedy fakt hotová alchémia. To teda je. Zvlášť ak má povedzme citlivejšie trávenie alebo dokonca nejaké alergie. A pritom však je to úplný základ jeho zdravia, keďže väčšina psov papá to isté každý deň. Presne tak. A preto je strašne dôležité vedieť, ako si vybrať, lebo tie obaly, Áno. tie obaly a celý ten marketing okolo toho, to je často viac zavádzajúce ako nápomocné, povedzme si úprimne. Takže dnes sa na to pozrieme bližšie. Ako sa v tom zorientovať? Presne. Naša misia dnes bude taká, že sa naučíme čítať tie etikety. Pozrieť sa za ten pekný obrázok na obale a zistiť, čo tam naozaj je. Super, tak poďme na to. Začnime možno tým, čo vidíme ako prvé. Tie nápisy na prednej strane. Napríklad je s hovedou príchuťou. Čo to vlastne znamená? No, toto je presne ten klasický príklad. S príchuťou znamená, že tej zložky, v tomto prípade hovedzieho, je tam žalostne málo. Podľa legislatívy menej ako 4%. Menej ako 4%? To je skoro nič. Presne. Je to len na oklamanie chute a nosa. A možno aj majiteľa. Oproti tomu, ak je tam napísané hovädzie alebo s hovädzím mesom, tak tam toho mesa musí byť viac. Ale stále nevieme, koľko presne. Presne. Stále to môže byť nejaké neurčité percento, povedzme od 4 do 14 alebo 26%. Záleží od presnej formulácie. Ale nie je to garancia vysokého podielu. Preto ten predný obal, ten nám veľa nepovie. Takže súdiť knihu podľa obalu sa tu naozaj nevypláca. Absolútne nie. Ešte jedna dôležitá vec na tom prednom obale, ktorú treba hľadať, je označenie kompletné krmivo. Aha, kompletné krmivo. Čo to znamená? Toto je dôležitý signál. Znamená to, že krmivo by malo obsahovať všetky potrebné živiny, vitamíny a minerály na pokrytie dennej potreby dospelého psa alebo šteniaťa podľa toho, pre koho je určené. Čiže ak to tam nie je? Tak to môže byť len doplnkové krmivo. Napríklad nejaká konzerva alebo paštieta, ktorá sama o sebe nestačí a pes potrebuje k tomu ešte niečo iné. Najčastejšie granule. Rozumiem. Takže predná strana nám dá len základné indície, ale to podstatné je vzadu, v tom zozname zložiek, však? Presne tak, tam sa začína to práve čítanie. A to býva často písané takým malým písmom. Áno, niekedy treba aj lupu, ale oplatí sa. Zložky sú tam uvedené v zostupnom poradí podľa hmotnosti, čiže to, čoho je najviac, je na prvom mieste. Dobre, a na čo si dať pozor ako prvé? Čo by nás malo varovať? Jednoznačne nejasné, vágne pojmy. Ak tam vidíme napríklad len mäso a živočíšne deriváty alebo vedľajšie produkty živočíšneho pôvodu bez špecifikácie druhu zvieraťa, tak to je podozrevé. Veľmi. Často sa za tým skrývajú vedľajšie produkty nízkej kvality. To je tzv. Kategória 3. Kategória 3? Čo to presne je? No, to sú časti zvierat, ktoré nie sú určené na ľudskú konzumáciu. Môže to byť srsť, koža, kopytá, rohy, krv, kosti, vnútornosti nízkej kvality. Proste odpad zo spracovávania mäsa. Fúha, tak to teda neznie veľmi lákavo ani výživne. Veru nie. Preto je dôležité hľadať konkrétne názvy. Napríklad čerstvé morčacie mäso 35% alebo sušené jahňačie mäso 20%. Tam presne vieme, čo to je a koľko toho je. Aká pojem mäsová múčka, to sa tiež často objavuje. Je to lepšie ako tí deriváty? Môže byť, ale nemusí. Mäsová múčka je vlastne vysušené a pomleté mäso a tkanivá. Môže byť dobrým, koncentrovaným zdrojom bielkovín, ak je vyrobená z kvalitných surovín. Ale opäť, ak nie je špecifikovaný druh zvieraťa, hydinová múčka, hovädzia múčka, tak jej pôvod a kvalita môžu byť otázne. Môže byť vyrobená aj z tých menej hodnotných častí, alebo dokonca z uhynutých zvierat v horšom prípade. Rozdiel medzi kvalitnou, napríklad jahňacou múčkou a nešpecifikovanou mäsovou múčkou môže byť obrovský. Takže ideálne je hľadať buď čerstvé mäso, jasne pomenované, ale aspoň múčku s presným určením druhu zvieraťa a ideálne aj percentom. Presne tak. A ideálne mäso v kvalite pre ľudskú spotrebu. Niektorí výrobcovia, napríklad ten spomínaný Pet Chef, v podkladoch deklarujú, že používajú práve takéto mäso prvej kategórie. To je samozrejme ten najlepší scenár. Dobre, takže máme jasno v mese. Čo ďalej v tom zozname? Posúvame sa nižšie. Čo býva na konci? Na konci zoznamu nájdeme zložky, ktorých je najmenej. To sú často vitamíny, minerály, ale aj rôzne prídavné látky, aditíva. A tam treba tiež zbystriť pozornosť. Myslíš tie známe Ečka?
Áno, presne tie. Nie všetky Ečka sú zlé, mnohé sú prírodného pôvodu, napríklad vitamín C je E300. Ale nájdu sa tam aj umelé farbivá, ktoré sú tam len na to, aby granule krajšie vyzerali. Čo je psovi asi úplne jedno? Presne. Potom umelé konzervanty, ktoré predĺžujú trvalivosť, ale niektoré môžu byť kontroverzné, ako napríklad BHA E320 alebo BHT E321. A tiež zvýrazňovače chutí, aby krmivo psovi viac chutilo, aj keď možno nie je nutrične najhodnotnejšie. Nasleduje reklama. Partnerom podcastu Ňufcast je PetChef. Ak sa tvoj pes neustále škriabe, hryzie si labky alebo má často zapálené uši, je dosť možné, že bojuje s potravinovou alergiou. Vyskúšajte krmivo PetChef domáce jahňacie, ktoré bolo vyvinuté špeciálne na zmiernenie alergických príznakov. Neobsahuje kuracie mäso ani lepok, len to, čo citlivé brúško dobre znáša. Viac informácií nájdeš na petchef.sk. Existuje nejaké jednoduché pravidlo, ako sa v tom orientovať? Také jednoduché pravidlo pre laika môže byť, ak nerozumiem názvu zložky, znie to príliš chemicky alebo zložito, radšej sa tomu produktu vyhnem, alebo si o tej zložke niečo zistím. Alebo ešte lepšie hľadať krmiva s čo najkratším a najjednoduchším zložením, bez zbytočných umelých prísad. To znie rozumne. Poďme sa teraz pozrieť na niektoré trendy a mýty. Často sa teraz hovorí o grain-free krmavách, teda bezobilninových. Je to naozaj lepšie pre psa? No, to je zložitá otázka a veľká debata. Trend grain-free vznikol s myšlienkou, že psi sú primárne mäsožravce a obilniny nepotrebujú, ba, dokonca im škodia. Ale veda ukazuje, že psi počas domestikácie získali schopnosť tráviť škrob oveľa lepšie ako vlci. Obilniny, ak sú správne spracované, môžu byť pre psa dobrým zdrojom energie a vlákniny. Problémom nie sú často obilniny ako také, ale skôr ich kvalita a množstvo v krmive. Niekedy sa obilniny nahradzajú napríklad strukovinami, ktoré tiež nemusia vyhovovať každému psovi. Takže grain-free automaticky neznamená lepšie. Určite nie. Dôležitejšia je celková kvalita zloženia a vyváženosť živín. Niektorým psom obilniny naozaj nerobia dobre, napríklad ak majú alergiu na pšenicu alebo kukuricu, ale pre mnohých psov nie sú problémom. Je to individuálne. Dobre. A čo ďalší nápis GMO-free, teda bez geneticky modifikovaných organizmov? Je toto dôležité? Tu by som bol opatrnejší. Geneticky modifikované plodiny, najmä kukurica a soja, ktoré sa často používajú v krmivách, sú navrhnuté tak, aby boli odolné voči určitým pesticídom, napríklad glyfozátu. To znamená, že tieto plodiny môžu obsahovať vyššie zvyšky týchto chemikálií. Čo asi nie je ideálne. Presne. Aj keď priame dôkazy o škodlivosti GMO krmív pre psy sú stále predmetom výskumu, vyhýbanie sa GMO môže byť preventívnym krokom k zníženiu expozície psa potenciálne škodlivým chemikáliám. Takže označenie GMO-free má podľa mňa väčší význam ako grain-free. Zaujímavé. Poďme ešte k tukom. Tie sú asi dôležité, nie? Pre energiu, srsť. Áno, tuky sú esenciálnou zložkou potravy. Sú zdrojom energie, pomáhajú vstrebávať vitamíny rozpustné v tukoch a sú dôležité pre zdravú kožu a srsť. Ale... Zate nejaké ale? Zase. Problém je často v množstve a kvalite tuku. Mnohé suché granule sú po výrobe dodatočne postriekané alebo obalené tukom. Prečo? Hlavne kvôli chuti. Tuk robí granule pre psa atraktívnejšími. Lenže toto dodatočné obaľovanie môže viesť k nadmernému príjmu tuku, čo prispieva k obezite a tiež to môže spôsobovať tráviace problémy a mastnejšie, horšie formované výkaly. A kvalita tuku je rozdiel, či je to kurací tuk alebo nejaký rastlinný olej? Určite. Živočíšne tuky ako kurací alebo lososový olej sú zvyčajne pre psa lepšie stráviteľné a obsahujú dôležité omega-3 a omega-6 mastné kyseliny. Ale opäť platí, dôležitá je kvalita. Ak je použitý tuk z nekvalitných zdrojov, napríklad prepálený alebo zo zvierat kategórie 3, môže byť skôr na škodu. Takže zase sme pri tej kvalite surovín. Zdá sa, že to je naozaj základ všetkého. Je to absolútny základ. A súvisí to aj s tým, ako dobre pes krmivo strávi a využije. Ak použijeme nekvalitné mäso, povedzme tie deriváty kategórie 3, ktoré majú nízku biologickú hodnotu, pes z toho využije menej živín a viac toho vylúčí. Čiže bude mať väčší objem stolice. Presne.
Veľký objem stolice je často znakom horšej stráviteľnosti a nižšej kvality krmiva. Naopak, kvalitné napríklad čerstvo varené alebo kvalitné granule s vysokým podielom dobrého mäsa bývajú lepšie stráviteľné, pes z nich viac využije a logicky má potom menší objem exkrementov. To dáva zmysel. A teraz sa dostávame k téme, ktorá trápi čoraz viac majiteľov – alergie a potravinové citlivosti. Ako to súvisí s výberom krmiva? Veľmi úzko. Práve nevhodné zložky v krmive sú častým spúšťačom týchto problémov, ale najprv je dôležité rozlíšiť alergiu a intoleranciu. Nie je toto isté. Aký je v tom rozdiel? Alergie je imunitná reakcia. Imunitný systém sa mylne identifikuje určitú bielkovinu v potrave ako hrozbu a spustí obrannú reakciu, svrbenie, zápal kože, tráviace problémy, niekedy aj respiračné. Intolerancia na druhej strane nesúvisí s imunitným systémom. Je to skôr neschopnosť organizmu správne stráviť určitú zložku potravy, napríklad laktózu v mlieku. Prejavuje sa najmä tráviacimi ťažkosťami ako hnačka alebo plynatosť. Nasleduje reklama. Podcast Ňufkast podporuje PetChef. Ak sa tvoj pes škriabe, hryzie si labky alebo má často zapálené uši, je dosť možné, že bojuje s potravinovou alergiou. Vyskúšajte domáce jahňacie krmivo PetChef, ktoré bolo špeciálne vyvinuté práve na zmiernenie alergických príznakov. Neobsahuje kuracie mäso ani lepok, len to, čo má citlivé brúško rád. Viac informácií nájdeš na stránke petchef.sk. Aha, a čo sú tie najčastejšie alergény u psov? Paradoxne sú to často tie najbežnejšie bielkoviny v krmivách. Na vrchole rebríčka býva kuracie mäso, hovädzie mäso, mliečne výrobky a vajcia. Ale alergie môžu byť aj na soju, kukuricu alebo pšenicu, teda aj na rastlinné bielkoviny. Počkať, kuračie mäso, veď to je skoro všade. V podkladoch sa spomína aj nejaký kurací paradox. Čo si pod tým máme predstaviť? No to je zaujímavý fenomén. Ukazuje sa, že problémom nemusí byť vždy kuracia bielkovina ako taká, ale skôr spôsob, akým sú tie kurčatá chované a spracované v priemyselnej výrobe. Ako to? Priemyselne chované kurčatá môžu dostávať krmivo z GMO, môžu byť liečené antibiotikami, prípadne aj hormónmi na urýchlenie rastu. Všetky tieto látky sa môžu hromadiť v ich mäse a tuku a u citlivých psov potom vyvolávať reakcie, ktoré pripisujeme samotnému kuraciemu mäsu. Čiže pes môže zle reagovať na granule s bežným kuracím? Ale keď dostane napríklad biokurča, tak je v pohode? Presne tak. Niektorí majitelia majú takúto skúsenosť. Samozrejme, existuje aj pravá alergia na kuraciu bielkovinu. Ale tento paradox naznačuje, že kvalita a pôvod suroviny hrá opäť obrovskú rolu. To je naozaj dôležité uvedomiť si, a čo skryté alergény. Môže sa stať, že kúpim krmivo, ktoré je označené ako jahňace alebo bez kuracieho a pes má aj tak reakciu. Bohužiaľ áno. A pomerne často. Výrobcovia niekedy používajú napríklad kurací tuk ako zdroj tuku aj v krmivách, ktoré deklarujú ako bez kuracie, lebo je lacný a dostupný. Alebo môžu byť v krmive stopy kuracích bielkovín z výrobného procesu, ak sa na tej istej linke vyrábali aj kuracie granule. Takže aj keď je na obale veľkým napísané jahňace s rýžou, musím si prečítať celé to malé zloženie vzadu. Bezpodmienečne. Treba skontrolovať nielen hlavné zdroje bielkovín, ale aj použité tuky, oleje, niekedy aj hydrolyzované bielkoviny alebo arómy, ktoré môžu byť živočíšneho pôvodu a skrývať alergén. Takže čo robiť, ak mám psa alergika alebo s podozrením na alergiu? Aké sú možnosti? Prvým krokom je zvyčajne eliminačná dieta pod dohľadom veterinára, aby sa presne zistilo, na čo pes reaguje. Potom sa hľadá vhodné krmivo. Často sa odporúčajú hypoalergénne diéty. Čo to znamená hypoalergénne? To sú krmiva navrhnuté tak, aby minimalizovali riziko alergickej reakcie. Môžu byť založené na hydrolyzovaných bielkovinách, to znamená, že bielkoviny sú rozštiepené na také malé časti, že ich imunitný systém nerozpozná ako alergén. Alebo sú to monoproteínové krmivá. Monoproteínové? Áno. Obsahujú len jeden druh živočíšnej bielkoviny, napríklad len králičie mäso alebo len konské mäso. Ideálne z nejakého menej bežného zdroja, s ktorým pes pravdepodobne ešte neprišiel do kontaktu. Napríklad králik, divina, kôň, ryby ako sleď alebo dokonca hmyz. Hmyz? To naozaj? Áno, hmyzia bielkovina je čoraz populárnejšia ako hypoalergéna a zároveň ekologická alternatíva. Pre psy je dobre stráviteľná a nutrične hodnotná. Zaujímavé.
A pri výbere týchto špeciálnych krmív platia tie isté pravidlá? Čítať zloženie, pozerať na kvalitu? Ešte viac. Práve pri hypoalergénnych krmivách je dôležité, aby mali čo najčistejšie zloženie, bez zbytočných aditív, farbív, konzervantov, ktoré by mohli psa dráždiť. A absolútne kľúčové je kontrolovať aj maškrty. Na maškrty som skoro zabudla. Áno, majiteľ môže vyberať super hypoalergénne granule a potom dáva psovi piškóty alebo nejaké sušené mäsko plné konzervantov a čuduje sa, že problémy pretrvávajú. Aj maškrty musia byť v súlade s diétou, ideálne tiež monoproteínové alebo hypoalergérne. Takže to chce naozaj komplexný prístup. Keď to celé zhrneme, aký je ten najdôležitejší odkaz pre majiteľov psov, ktorí chcú pre svojho miláčika to najlepšie? Asi tá informovanosť a kritické myslenie. Nenechať sa zlákať pekným obalom a marketingovými sloganmi. Naozaj si nájsť čas, otočiť ten obal a prečítať si zloženie. Porozumieť tomu, čo tie jednotlivé zložky znamenajú. Pýtať sa, zaujímať sa o pôvod surovín, ak je to možné. Presne, lebo tá kvalita toho, čo pes denne papá, má priamy a obrovský dopad na jeho zdravie, energiu, srsť, trávenie, proste na celkovú pohodu. A obzvlášť to platí pre psy s citlivým trávením alebo alergiami. Tam je ten výber krmiva absolútne kľúčový. Určite, je to investícia do jeho zdravia a dlhovekosti. Jednoznačne. A možno taká myšlienka na záver. Skúsme si predstaviť, ako by sa mohlo zmeniť zdravie celej psej populácie, keby boli výrobcovia nútení byť úplne transparentní ohľadom zloženia a kvality surovín a keby majitelia mali naozaj všetky informácie a znalosti na to, aby urobili to najlepšie rozhodnutie pre svojho psa. To by bola asi veľká zmena k lepšiemu. Myslím, že áno. Viac zdravých a spokojných psov a menej návštev u veterinára kvôli problémom, ktorým sa dalo predísť správnou stravou. Newfcast slúži len na všeobecnú informáciu a zábavu a nemá charakter veterinárneho poradenstva. Informácie uvedené v podcaste alebo v materiáloch prepojených z web stránky použij na vlastnú zodpovednosť. Počúvanie podcastu nenahrádza radu, diagnostiku alebo liečbu od veterinára, odborníka na výživu či iného kvalifikovaného odborníka. Ako zodpovedný majiteľ by si nikdy nemal ignorovať konzultáciu s veterinárom. Ak má tvoj psík akýkoľvek zdravotný problém, určite vyhľadaj odbornú pomoc.